Prečo iba porovnaním cien balíka a dobierok môžete kúpiť mačku vo vreci? Sledujte nás ďalej a dozviete sa viac. Dnes sa pozrieme na jednotlivé položky, ktoré tvoria celkové prepravné náklady. Cena za doplnkové služby je totiž častokrát vyššia ako za samotný balík. Ktoré položky to teda sú? Za prvé, cena za balíky v jednotlivých váhových kategóriách. Ďalej dobierkový poplatok a transakčný poplatok. Cena za mýto a palivo. Niektorí účtujú aj bezpečnostný príplatok. Okrem toho si treba dať pozor aj na doplnkové služby a notifikácie. Ku koncu roku treba zvážiť sezónny príplatok a mnohých sa týkajú aj za neštandardné zásielky alebo vrátky. Ak využívate výdajné miesta, treba zvážiť aj túto cenu a toto všetko v súvislosti so zahraničím. Ako vidíte, je toho dosť a preto, ak sa správne rozhodnete, lepšie nastavíte cenu dopravy v košíku a nemusíte sa ukracovať o maržu nevedomým dotovaním prepravných nákladov. Ak máte záujem, ozvite sa nám. Radi vám s analýzou pomôžeme.